V našej kompozícii máme MQTT Broker Mosquito, s ktorým však aktuálne môžu komunikovať len zariadenia a aplikácie, ktoré sa nachádzajú v rovnakej sieti ako samotný broker. Zatiaľ totiž nie je súčasťou architektúry Smart Department a nekomunikuje ani so serverom Mother. To sa však pokúsime zmeniť. MQTT Broker Mosquito totiž podporuje mechanizmus s názvom MQTT Bridge. Tento mechanizmus umožňuje prepojenie dvoch a viacerých MQTT brokerov. Tie si následne môžu automaticky posílať správy na základe nastavených pravidiel. Poďme sa teda pozrieť na to, ako tento mechanizmus funguje. Takto vyzerá architektúra Smart Department. MQTT brokery sa v nej nachádzajú na zariadeniach IoT Gateway, ako aj na samotnom centrálnom serveri Mother. Správy sa tu budú prenášať dvoma smermi. Od senzorov a akčných členov až po vaše služby, to znamená, že z nižších vrstiev na vyššie, a zase opačne, z vašich klientských aplikácií až na koncové senzory a akčné členy, to zase znamená, že z vyšších vrstiev na tie nižšie. V oboch prípadoch správy prejdú cez dva MQTT brokery. Prvý broker je lokálny a je umiestnený v miestnosti, kde sa nachádza komunikujúce zariadenie. A druhý broker je umiestnený na centrálnom serveri Mother v cloude. Ako som spomínal, mechanizmus MQTT Bridge zabezpečuje prenos správ medzi dvoma brokermi. Jeho princíp je však veľmi jednoduchý a funguje zhruba takto. Začneme s tým, že zariadenie IoT Gateway rozšírime o konfiguráciu pripojenia typu Bridge, pričom konfigurácia servera Mother sa nijako nezmení. Keď sa spustí MQTT broker na zariadení IoT Gateway, pripojí sa k serveru Mother ako úplne bežný MQTT klient. Samotná komunikácia sa následne bude riadiť pravidlami nastavenými v konfigurácii MQTT brokera na zariadení IoT Gateway. Máme dva typy týchto pravidiel, ktoré sa od seba odlišujú podľa smeru komunikácie. Ich vytvorenie, ako aj spôsob fungovania si ilustrujeme na konkrétnych príkladoch aplikovateľných v architektúre Smart Department. Prvý typ pravidiel sa týka odchádzajúcej komunikácie a v konfigurácii sa označuje ako out. Odchádzajúca komunikácia predstavuje správy, ktoré sa na základe pravidiel budú posílať smerom von. To znamená z lokálneho brokera na vzdialený MQTT broker. V našom prípade to bude znamenať, že to budú správy, ktoré budú odchádzať z lokálneho MQTT brokera umiestneného na zariadení IoT Gateway na vzdialený MQTT broker, ktorý sa bude nachádzať na serveri Mother. Tak napríklad, majme senzor, ktorý bude posílať svoje namerané správy do lokálneho MQTT brokera do témy Gateway /TH senzor /AB123CD ako jeho identifikátor a /data. No a my budeme chcieť, aby boli správy z tejto témy posielané na vzdialený MQTT broker do témy KPI, Kaprika, TH senzor, AB123CD, /data. Všimnite si, že časť témy je v oboch prípadoch rovnaká. Konkrétne sa jedná o časť TH senzor, AB123CD a data. A tak ako ju mám v lokálnej téme, nájdem ju aj vo vzdialenej téme, teda TH senzor, AB123CD a data. Túto spoločnú časť témy budeme pre vytváranie pravidla označovať ako vzor, alebo teda po anglicky pattern. Zostávajúce časti tém zase budeme nazývať prefixami. V tomto prípade sa bude jednať o lokálny prefix a v tomto prípade sa bude jednať o vzdialený prefix. A v tejto chvíli máme k dispozícii všetky komponenty na zostavenie výsledného pravidla. V konfigurácii MQTT brokera, konkrétne v časti určenej pre pripojenie typu bridge, môžeme teraz takéto pravidlo zapísať. Začnem kľúčovým slovom topic. Za ním nasleduje vzor témy, ktorý je v našom prípade TH sensor, AB123CD, data. Potom uvedieme smer komunikácie. V našom prípade sa jedná o odchádzajúce správy, takže píšem out. Ďalej nastavíme úroveň spoľahlivosti doručenia správ. Toto je jediná vec, o ktorej sme nehovorili, ale vieme, že máme k dispozícii 3 úrovne a my nastavíme úroveň QoS 0. No a nakoniec doplníme prefixy. Najprv lokálny, ktorý bude gateway a následne bude vzdialený, ktorý je KPI, Kaprika.
A tým pádom máme pravidlo hotové. Výsledkom je pravidlo, ktoré zabezpečí, že správy publikované lokálne do témy Gateway, TH senzor, AB123CD data budú automaticky preposielané na vzdialený MQTT broker do témy KPI, Caprica, TH senzor, AB123CD data. Na prvý pohľad by to ale mohlo vyzerať tak, že ak by sme mali viac takýchto senzorov a chceli by sme, aby údaje z každého z nich smerovali na vzdialený MQTT broker, museli by sme pre každý senzor vytvoriť samostatné pravidlo. Napríklad takto. Nakopírujem, zmením identifikátor napríklad na EF456GH a ešte jeden s identifikátorom IE789KL. Týmto spôsobom by sme museli pri každom novom zariadení v infraštruktúre pridávať nové pravidlo. Konfiguračný súbor by sa tak postupne len zväčšoval a stal by sa zbytočne neprehľadným. Našťastie MQTT broker Mosquito umožňuje používať vo vzoroch tém aj tzv. Zástupné znaky plus a mriežka. A to úplne rovnakým spôsobom ako pri prihlasovaní sa na odber správ z MQTT brokera. Vďaka tomu môžeme viacero podobných pravidiel nahradiť jedným. V našom prípade môžeme namiesto konkrétneho identifikátora zariadenia použiť zástupný znak plus. Tento zástupný znak zastupuje jednu úroveň témy. Výsledné pravidlo potom môže vyzerať napríklad takto. Topic, TH senzor, lomítko plus, lomítko data, out, 0, gateway, KPI, Caprica. Zástupný znak plus tu nahrádza identifikátor zariadenia, takže odteraz môže svoje údaje posielať ľubovoľné zariadenie typu TH senzor bez potreby pridávať nové pravidlo do konfigurácie. Toto pravidlo nahradilo všetky tie predchádzajúce pravidlá, takže ich môžeme zmazať. A aby bola konfigurácia korektná, odstránim aj nadbytočné medzery. Zástupný znak plus môžeme použiť aj na mieste typu zariadenia, teda tu. Vďaka tomu bude takýto vzor, a teda aj celé pravidlo, fungovať pre ľubovoľné zariadenia a nie len pre zariadenia typu TH senzor. Výsledné pravidlo môžeme interpretovať nasledovne. Ak ľubovoľné zariadenie s ľubovoľným identifikátorom posiela svoje údaje do témy s prefixom gateway, budú tieto správy automaticky preposlané na vzdialený broker do témy s prefixom KPI, Caprica. Druhý typ pravidiel, ktoré môžeme v konfigurácii definovať, sa týka prichádzajúcej komunikácie. V konfigurácii sú tieto pravidlá označené kľúčovým slovíčkom IN. A ide o správy, ktoré si lokálny MQTT broker na základe definovaných pravidiel preberá zo vzdialeného MQTT brokera. V praxi to funguje tak, že sa lokálny MQTT broker prihlási na odber správ zo vzdialeného brokera podľa zadaného vzoru témy. Tento mechanizmus funguje rovnako, ako keby išlo o bežného MQTT klienta. Pozrime sa na konkrétny príklad. Predstavme si, že pomocou vašej služby chceme zmeniť konfiguráciu senzora typu TH senzor s identifikátorom AB123CD, ktorý sa nachádza v miestnosti Caprica a tá sa nachádza na katedre KPI. Keďže chceme zmeniť jeho konfiguráciu, potrebujeme do témy v našom prípade pridať postfix set. Naším cieľom je, aby sa správy z tejto témy automaticky preposielali na lokálny broker do témy Gateway, TH sensor, AB123CD set. Na túto tému už bude k lokálnemu MQTT brokeru prihlásené samotné zariadenie. Ako náhle lokálny broker správu príjme, automaticky ju prepošle všetkým klientom, ktorí sú na danú tému prihlásení. Pravidlo pre lokálny MQTT broker vytvoríme rovnako, ako sme postupovali pri vytváraní pravidla pre prichádzajúcu komunikáciu. V konfigurácii brokera ho pridáme do časti určenej pre pripojenie typu bridge a môžeme ho zapísať pod existujúce pravidlá. Začneme teda opäť kľúčovým slovíčkom topic. Za ním nasleduje vzor témy, ktorý v našom prípade bude TH sensor, AB123CD a set.
Potom uvedieme smer komunikácie. V tomto prípade sa jedná o prichádzajúce správy, takže píšeme in. Ďalej nastavíme úroveň spoľahlivosti doručenia správ na úroveň QoS 0. No a zostáva nám už iba lokálny prefix, ktorý bude gateway, a vzdialený, ktorý bude KPI, kaprika. A pravidlo máme hotové. Vo vzore môžeme opäť s výhodou použiť zástupné znaky. Ak nahradíme typ zariadenia, ako aj jeho identifikátor, zástupným znakom plus, bude toto pravidlo fungovať pre ľubovoľné zariadenie. Tak a je to. Ukázali sme si, ako funguje mechanizmus MQTT Bridge a ako sa vytvárajú pravidlá pre prichádzajúcu a odchádzajúcu komunikáciu pre MQTT Broker Mosquito. Mechanizmus MQTT Bridge je veľmi dôležitý, a to hlavne v prípadoch, keď chcete vašu infraštruktúru škálovať, a to či už horizontálne alebo vertikálne, podobne ako je to v prípade architektúry Smart Department. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako tieto pravidlá aplikovať a otestovať, aby sme videli celý proces v akcii.